Čo ty robíš stále? Ako sa teda voláš? Bác. Kam ideš stále? To Ači. Prečo Ači na detka? Čo si ty? Čo ty robíš? To je gitara? Áno. Zahraj mi. Nie. Nevieš? Nie. A vieš? Krásne. Lala to robí. Lala to robí? Nejde. Ide? Áno, nejde. Akože nejde, však to otáčaš. A nejde fúka. Nejde fúka? No tak pusti, fúka. Ide. No pusti. Ide. Čo sa bojíš? Pusti. Ale ide. Pusti, stlač ten modrý gombík. No, ne ten, ten druhý. Ten. Ide. Aha. Aha. A vysávaj. Nejde. Nejde? To si... Čo? Ača. Ača? Áno. Áno? Áno. Čo nejde? Čo nejde? Prečo nejde? Poď pustiť vysávač. A pustíme. Pustí vysávač. Pustí vysávač. Ešte. Nejde. Stlač, ešte. Ešte. Nejde?